Pravda? Ja neviem to posúť, ja som rada, že som prešla tento kúsok, lebo to sú také tie zradné dierky a ja mám takýto tenký podpetok, takže aby ste rozumeli. Áno, mimochodom, to sú také včelie úle, na čo tu my chodíme. A Danka, vyzerá v tom dobre, ja si pamätám, že my máme spolu v tejto inscenácii a ty vždycky tam tak prebehuješ v týchto šatách. Čeli je úle. Ja to vidím, Peťa, ale to sú, ale to sú tie veci, na ktorých čela dáva med, ako sa to volá. To není úl. Úl? Úl je celková tá vec. To sú tie rámiky. To sú rámiky. Takže s tebou na druhú stranu ťa odprevadím. Takže Danka Kúpeľová nám prevádza.